Dobre, tak chcel by som vás ešte raz všetkých privítať. Tu aj v mene mojej, alebo teda našej akadémie, Business Academy Southwest z Esbjergu. Som rád, že tu vidím toľko mladých talentov, ktorí majú záujem o štúdiu v zahraničí. Chcel by som vám najskôr povedať niečo o mestách, kde máme vlastne naše campusy akademické. A ďalej by som rád spomenul niečo o našej škole, subjekty, ktoré tam vyučujeme, taktiež možnosti a také zaujímavosti, ktoré škola ponúka. Takže toto všetko. A potom by som to raz ukončil. A ak má niekto ešte otázky, tak nejakými otázkami, ktoré, aby som nemusel ešte tam 10-krát odpovedať na tú istú otázku. Takže rád by som teda povedal v prvom rade o meste. Naše campusy sú v Sonderborgu a ten je ten menší a potom máme ešte v Esbjergu jeden campus. Esbjerg je vlastne sme lokalizovaní na západnom pobreží. Celá oblasť má okolo 100 do 150 tisíc ľudí, neviem teraz presné číslo. V meste je 70 tisíc ľudí, máme okolo, len naša škola má 1000 študentov v Esbjergu. Sonderborg je trošku menší, tam máme taktiež nové priestory, to všetko poviem potom. Rád by som hovoril ale o Esbjergu. Okrem toho, že teda prístavné mesto, teda je to sídlom veľkých firm ako sú Maersk, Dong alebo Siemens, ktoré rozvíjajú priemysel ako wind energy alebo sú tam možnosti na získavanie ropy a zemného plynu z offshore, teda z mora. Potom sú tam taktiež nejaké atraktívne destinácie. Cez leto tam veľa nemeckých turistov chodí, takže ak nie ste ten typ, čo ide len do mesta kvôli tomu, že áno, chcem si nájsť dobrú prácu a je tam aj tá príležitosť, teda, že nejak si to kompenzujem tým, že idem k moru, pohoda pri mori. Mesto ako také ponúka veľa turistických atrakcií v zime, v lete, celoročne. Takou zaujímavosťou je, že máme okolo, neviem, každý týždeň je niečo v meste. Tak ešte by som povedal jeden festival. Ľudia z celého Dánska prichádzajú do Esbjergu, trvá celý týždeň a je to tam masaker, to je plné mesto ľudí, cez to mesto sa neviete prepchať. Čo vidíte na obrázkoch, tak ako vidíte hore, celú zimu, asi 3 alebo 4 mesiace funguje verejné korčuľovanie, čo je myslím, že super, aj keď sú tam nie teploty. Teplota, väčšina ľudí si myslí, že Škandinávia je studená krajina, ale v zimu sme tam mali teplotu 2-5 stupňov, takže je to úplne pohoda. Ďalej tam máme Man at the Sea, je to taká významný monument, ktorý je pre Dánov významný z toho pohľadu, že majú ochraňovať námorníkov. Keď je dobré počasie, tak sú vidieť z veľkej diaľky. Tam je pláž, ako ste mohli vidieť v prospektoch Scandinavian Study. Je tam aj moja fotka z tejto siete. Asi som to prepol alebo vypol. Áno. Dobre. A ďalej sú tu jednoducho posledná fotka z takého zimného obdobia. Takže, ako som povedal, mesto je pekné, nie je to len taký priemysel, je tam kopu turistických atrakcií, sú tam múzea, je tam čo robiť celý rok. Nemám z toho fotku, ale myslím, že v máji pri ostrove blízko Esbjergu je taká atrakcia, že tam vypustia do vzduchu asi 1000-1500 veľkých šarkanov a tam sa prídu pozrieť ľudia naozaj z celého sveta. Stretol som sa tam s Angličanmi, s Američanmi, boli tam ľudia z východnej Ázie, takže naozaj nie je to nudné mesto. Ale teda poďme k našej škole. Naša škola má okolo 1000 študentov len v Esbjergu. Škola dostala nejaké investície, ktoré trošku obnovila. Teda celý komplex je vybudovaný na novo. Sme rozšírili priestory o administratívne priestory. Máme mnoho multifunkčných priestorov. Sú tam kancelárie pre študentov, sú tam chalani, ktorí študujú sieťovanie a programovanie. Majú plne multifunkčné triedy pre tieto vlastne práce so sieťovaním, ktoré im poskytli Cisco. Čo by som ešte spomenul, je, že na našej škole je okolo 40% medzinárodných študentov. Sú to ľudia či už z Európy alebo
aj z východnej Ázie, z Ameriky. Ako som hovoril, poznám tam ľudí z celého sveta. Čo vás môže zaujímať, je tam na našej škole možno do 10 Čechov a Slovákov. Takže nie je to také ako v ostatných mestách, že idem do slovenskej komunity, nenaučím sa jazyk. Je to o tom, a mne sa to napríklad páči, že študujem na škole, kde mám možnosť si vyskúšať angličtinu a jednoducho je to také zaujímavejšie, že necítim sa ako na Slovensku. Preto ideme do zahraničia, hej. Prešiel by som k našim programom. Na našej škole ponúkame 5 akademických profesí, teda AP degrees. Computer Science, Management Technology, Multimedia Design a Marketing sú v Esbjergu. Fashion Design máme len v Sonderborgu. Na to naväzuje 5 bakalárskych a máme aj jedného magistra, teda magisterský program, ale ten je po dánsky. To je offshore a shipping. Computer Science, teda, keďže sme akadémia, ktorá sa sústreďuje na také technické obory, tak sa sústredujeme väčšinou na programovanie ako Computer Science. Máme tam Multimedia Design. Nie je to len čisto o tom, že si kreslíte vo Photoshope alebo v skicári. Ale taktiež zaujímate sa o ten biznis a taktiež to programovanie. Aj programovanie bude patriť do našej budúcnosti. Takže tomu sa už nevyhnete. Ani vy, čo nemáte radi matematiku. Fashion design pre baby v Sonderborgu. Máme len jeden, nie je tam toľko ľudí, aby to teda posunuli aj do Esbjergu zatiaľ. Marketing management bol takou najzaujímavejšou otázkou pri našom stánku, aj sa nám minuli už prospekty. Zapája sa tam všetko od biznisu. Ja si myslím, že pri každom stánku, pri každej škole ste sa dozvedeli určité informácie o tomto obore. Študuje sa na väčšine škôl. Tak spomeniem, nebudem hovoriť, čo to je. Všetci viete, je to sales a communication, neštudent to neviem. Poviem vám, čo ma zaujíma na tom. Poznám tých učiteľov osobne a zaujíma ma to, aký osobný prístup majú. Začínam teraz, som niekde v procese vývoja firmy, kde marketing je veľmi dôležitý. Potrebujeme proste ukázať, že vieme, čo robíme. Títo učitelia, aj keď ani jeden z nich ma neučí, majú taký záujem o moju firmu, že prišli za mnou, vedeli moje meno, aj keď som sa im nikdy nepredstavoval a spýtali sa ma, či potrebujem niečo pomôcť a uistili ma do budúcna, že ak budem potrebovať, tak mi osobne budú ručiť nejakými istotami a že aj ich voľný čas venuje jednoducho tým, že mi pomôžu. Toto je samozrejme, nie som niekto vyššie, som ako 800 alebo 1000 ďalších študentov, ktorí tam študujú, takže každý dostane túto pomoc. Taktiež by som rád povedal, teda vyzdvihol moju školu samozrejme, vyššie ako tie ostatné, čo sú tu. Preto by som rád povedal, čo je na našej škole iné. V prvom rade je to, väčšinu ľudí som tu už povedal, máme niečo, čo sa volá Innovation Camp. Je to raz do roka. Tento Innovation Camp je pre mladých ľudí, aby nejak zobudili tú kreatívnu stránku v sebe a jednoducho poviem thinking outside the box. Pred 2 rokmi, keď som teda, vždycky to je pre študentov 1. a 2. semestra. Ja som tam bol na tomto Innovation Campe, keď som bol v 1. semestri. Pracovali sme pre Bauer, pre Mini Cooper sme robili inovácie. Boli sme v skupinách 2 až 5 ľudí. Z 800 študentov sme skončili 2. Tak dedukujem z toho, že my Slováci a Češi máme naozaj potenciál ukázať im naše kvality a ukázať im, že nie sme niekto, že to je náš slovenský univerzitný systém, ktorý je zlý a že to nie je v nás to zlé. Ďalej je tam ponuka ID House Esbjerg. Myslím, že ten názov by mali zmeniť. Zaujímavosťou tohoto je, že každý, kto má nejaký nápad, nejakú inováciu, nejakú firmu. Ak niekto má, dobre, chcem založiť firmu, idem na administráciu, porozprávam sa, spravia si so mnou stretnutie, poviem im môj biznis plán, čo mám záujme robiť. Ide tam o to, že musíte myslieť inovatívne a hlavne musíte mať, prídem na tú frázu, čo teda
presne oni používajú, ale ide o to kreatívne rozvíjať do budúcna ten priemysel a nie len manuálne robiť ten priemysel. Teda ide ozaj o tú kreativitu. Osobne teda som využil túto možnosť, tak škola mi poskytla zadarmo kancelárie a všetky prostriedky, ktoré potrebujem. Takisto moji učitelia, keďže vedeli, že programovanie v určitých oblastiach mi je už dobre známe a viem teda vedel som programovať, tak som nemusel byť na tých prednáškach ani. A cez ich prestávky, cez ich voľný čas, teda či už jedli alebo niečo, tak prišli do mojej kancelárie a spýtali sa ma, hej, potrebuješ niečo ohľadom programovania, potrebuješ niečo ohľadom biznisu. Takže je tam takáto možnosť, či už mať tieto priestory, alebo dostať túto pomoc od učiteľov z každého oboru, myslím. A ďalšia vec, ktorú by som chcel spomenúť, je International Talent Training. Je to program, v ktorom je asi 1000 dánskych firiem, či už sú to malé, veľké. Každá prispieva určitými prostriedkami finančnými. Do tohoto naša škola je v tomto talent trainingu zainteresovaná. Je to tak, že poviem príklad, neviem, či poznajú viacerí Viking Life Saving Equipment. Je to firma, ktorá sa zaujíma o to, ako vyvíjať bezpečnostné člny, keď sa loď potápa, alebo bezpečnostný odev pre požiarníkov. Tak prišli na našu školu a pýtali sa, ako vieme toto zinovovať. Táto firma si potom berie tento feedback od vás a sprostredkováva ho vo firme. Oni potom diskutujú a ten feedback vám dajú, komunikujú sa s vami na tej úrovni, že ste rovnocení, že vás berú ako obchodných partnerov. Potom, ako dostanete tento feedback, respektíve keď skončí tento talent tréning, máte väčšiu šancu sa zamestnať. Či už je to v tej firme jednej, alebo v tom odvetví, pretože si to viete dať do CVčka, viete mu ukázať, aha, ja som pracoval s touto firmou, alebo ja viem o tejto oblasti, ja neviem, techniky, alebo záchranárskych nejakých vecí. Takže v tomto je naša škola zainteresovaná a veľmi aktívne to presadzujú. Takže pravdepodobne budete, prirovnám to k spamu a e-mailom, bude chodiť pani do triedy a bude sa pýtať, kto teda chce ísť do toho. Pretože chcú, aby študenti sa mali najlepšie. To mi pripomína, mám pocit, že tento rok sme boli prvá alebo druhá najlepšia akadémia v Dánsku. Ohľadom partnerských univerzít a Erasmusu. Máme veľa partnerských univerzít v Sietli, v Amerike. 2 máme v Malajzii, 1 v Austrálii. Okrem toho máme ďalších 30-40 akadémií a univerzít po celom svete, ktoré poskytujú teda výmenu študentov. Myslím, že jedna aj v Bratislave. Môžete ísť na Erasmus do Bratislavy ako študent dánsky. Posledná vec, asi ktorú spomeniem, teda asi nie je posledná, keď tu mám ešte jeden slajd, sú internshipy. Akýkoľvek program, či je to APčko alebo BAčko, je ukončený internshipom. Teda buď, hovorí sa semester, ale väčšinou sú to 3 až 6, 9, koľko chcete, mesiacov teda vo firme, ktorú si vyberiete, s ktorou si spravíte zmluvu. Je to väčšinou neplatené, ale má to jednu výhodu, teda asi viete, že po ukončení internshipu máte možnosť sa v tej firme zamestnať, lebo vás pripraví na to všetko. Ešte by som chcel jednu vec, ma škola poprosila, aby som trošku spropagoval. Máme taký odbor, volá sa to Management Technology. Je to možno zaujímavé pre chalanov, fyzikov, matematikov, ktorí by chceli pracovať práve v tomto priemysle. Sú tam veľké peniaze, to by som spomenul na prvé. Je to spojené s týmto veternou energiou, ktorá sa získava. Veľké spoločnosti sú v Esbjergu, zemný plyn, taktiež development a planning a tento management ohľadom týchto všetkých zdrojov, ktoré Dáni získavajú zo Severného mora. Škola momentálne má informáciu, že nemá žiadny limit, top limit, takže väčšina by sa mala dostať. Ak teda splňate requirements, ktoré škola očakáva od vás, tak nie je tam limit na študentov. A je to veľmi zaujímavá nielen výučba, ale teda aj kariéra potom. Myslím, že to bolo všetko.
tá moja škola je veľká, ale veľa o nej nebudem hovoriť. Treba sa prísť pozrieť. 25. februára máme v na obidvoch univerzitách deň otvorených dverí. Tak ak by mal niekto 13 hodín čas cesty, 1300 km je to, a spotrebu nebudem hovoriť, koľko mám, tak sa prídete pozrieť. A myslím, že ak má niekto otázky? Tak nie. Tak teda ďakujem za pozornosť, dúfam, že som vás zaujal, pobavil a ja sa vrátim teda k obedu.